Na EKME v roku 2022 prišli dve novinky. Transalp, vybuchol internet, V-Strom, vybuchol internet. Teraz nechcem porovnávať v žiadnom prípade tie motorky, že či sa mi páči dizajn alebo ne, lebo to ani by som si netrúfol, lebo pre niekoho je to možno najkrajšia motorka na svete, tak jak je pre mňa táto. Ale aké sú hlavné rozdiely, alebo prečo som si vybral práve túto? Dve veci, ktoré neoddiskutuješ. Plne nastaviteľný podvozok vpredu aj vzadu versus žiadny. 20 litrová nádrž a tým, že ja cestujem, versus 16, tak tam nebolo o čom. Ale hlavne v tej cene máš ešte aj quickshifter a výbavu. Je to síce plastové na rukách a máš ešte aj v základe plastové pod motorom, ale stále lepšie jak nič. Teraz tu vidíš úplne naloženého toho Transalpa, ale reálne za tie prachy dostaneš holú bosú motorku. Čiže jasné, že si chceš kúpiť quickshifter, jasné, že si chceš kúpiť tie blastery, jasné, že si chceš kúpiť padáky, jasné a už si pri cene Afriky. Každopádne je tu lepšie sprevodovanie. To som ešte v tom čase nevedel, že toto bude víťaz Alpen Master 2023. A ak náhodou nevieš, čo to je najťažšia vyraďovacia súťaž v Európe, a porazil to 16 motoriek, tam není o čom. O to skorej, že má práve ten plne nastaviteľný podvozok a čo sa týka spodného a stredného pásma otáčok, ten motor je dokonalý a na šestke to proste krásne ťahá. Ondra Hipšek, s ktorým mám mimochodom rozhovor, na tom prešiel Afriku, je to jeho motorka a práve sprevodovanie a šiestý stupeň je tu veľmi slabý. Každopádne výkon vieš pochopiteľne zmeniť a to ti radím ja, fiknúť katalizátor, vystrelia kone, rozetu si daj pridať dva zuby dozadu alebo jeden si znič vpredu a je to hneď živejšie. Každopádne nastaviteľný štítek versus žiadny, ale je pravda, že tuto v základe je skôr offroadový, ten používam keď idem do blata, na tomto by som si rozbil hubu. Keby som z tých 100 vecí mal povedať, čo na tejto motorke milujem a to sa dozvieš v našej celej recenzii, tak je to práve tá vec, možno som ju už spomínal, tá 17-ka vzadu. To ma okozlilo úplne najviac a práve to pri tom adventure nestrácaš tú radosť v zákrutách a niekedy aj zabúdaš, že máš predu 21. Tu trpí na to ten podvozok, ktorý je nenastaviteľný, lebo je ti asi jasné, že nemôže to fungovať takisto pre 60-kilového Japonca, pre 120-kilového chlapa, pre teba a ladvinku plus naložený kuframi. Tu si proste ten podvozok vždycky prispôsobíš podľa tvojej potreby. Jazdíš offroad, OK, prispôsobíš. Ste dvaja, OK, pritvrdíš. Plne nastaviteľný vpredu a vzadu a to je neoddiskutovateľné. Je jedno, čo tu nadspeš, vždycky tam bude 16 litrov, nikdy to nenafúkneš a vždycky tam bude nenastaviteľný podvozok. A keď už do toho podvozku investuješ, tak už si na cene Afriky. Takže preto. Zároveň je to V-Strom s najväčšou svetlou výškou. Čiže keby si myslel, že dobre, toto je lepšie na ceste, čo je vzadu na podvozok a na tú 17-ku vzadu, že toto bude lepšie v teréne, zas to není úplne pravda, lebo toto má väčšiu svetlú výšku a väčší krúťak. A všetci vieme, že výkon úplne, čo sa týka ako koní, v teréne až tak nehrá rolu. Každopádne tým nechcem povedať, že to je zlá motorka, práve naopak, ja si myslím, že je to úplne skvelá motorka, ale rozdiel medzi nimi je 1000 €, ale čo sa týka, čo dostaneš, tak toto je jak super ultra all inclusive a toto polpenzia. Ešte raz opakujem, to není absolútne hejt, ja som hondiak, milujem Hondy, ale proste podvozok, quickshifter, ktorý máš už v cene, gravel mod, ktorý je neskutočný a je vec, ktorú proste neobkecaš. Dostaneš toho strašne veľa a dostaneš hlavne výhercu. Šampióna. Takže, a to si nemyslím ja, všetko, čo som povedal, sú tvrdé dáta. To je asi tak všetko k tým motorkám. Či máš túto, prajem ti šťastné kilometre. To, čo sa mi naopak na Transalpovi veľmi ľúbi a privítal by som to aj mojej V800, je ten zvuk výfuku v sérii. Ako nie, že by sa mi páčil dizajnovo, tak to vôbec, ale ten zvuk je fenomenálny. Na to, že to je sériovka, je to pecka. Čo sa o tomto nedá povedať, preto mi už ľadička ide na ceste. Tam, keď si dáš ľaďák, tak to už je vlastne čerešnička na torte. To už je pecka. No a keby si si fikol katalizátor, to je iná motorka. Každopádne v sérii ten výfuk, ten je pecka. Zároveň automatické vypínajúce smerovky. To je pecka, to sa mi ľúbi. Je to aj na novom CB750F, lebo Hornet má 4 válce. Tiež, jak som spomínal, som hondiak. Moja predposledná motorka bola Honda Hornet 6 kg, špeciálka, na ktorej som za rok a pol robil cez 56 000 km. A miloval a milujem tú motorku. Takisto, jak pri novej 750F, tak aj pri Transalpovi, keďže majú to prebraté, tak dostaneš automatické vypínanie smeroviek, čo je skvelá funkcia. Fakt super, to by som privítal.
a zároveň ľahkosť, extrémna ľahkosť spojkovej páčky, čo je šupa. Tuto ti to nehrá rolu, lebo máš úplne brilantný quickshifter, tam si ho musíš za krv kúpiť, ale každopádne ľahkosť tej spojky to ovládaš maličkom. Takže toto boli moje dôvody na to, čo ja robím, prečo som si vybral túto motorku a ne tú druhú, ale pochopiteľne tých dôvodov bolo oveľa viac, ktorých sa potom dozvieš. To bola láska na prvý pohľad, už keď som to videl v Milane na Ekme, tak som sa proste do toho zamiloval. A dokonca týmto pozdravujem Styx, že ja som im volal stále, ja som bol neodbytný a dokonca som ju zalohoval v čase, keď na celom svete sa ešte nevedelo, koľko bude stáť. Keď toto není láska na prvý pohľad, tak už fakt neviem. Dokonca som založil na to stránku Facebookovú bez nejakej podpory Suzuki a jedného času bola najväčšia na svete, teraz je v top 3, takže stále to není sklamenie na to, že ma nikto nepodporuje, čo je zaujímavejšie, že sa jedná len o jednu motorku. A písal som do Japonska a ja neviem kde všade, tak si vieš predstaviť tú lásku, jak som sa na tom tešil. Mám na to teraz momentálne 20 tisíc, 17 krajín, za 3 čtvrte roka popri práci. A jazdím s tým pochopiteľne celoročne, môj maximum bol minus 11. V decembri už sme boli v Alpách, 28. januára už si nás mohol vidieť v Slovensku, jak jazdíme. A tú motorku absolútne milujem. Robím ročnú recenziu, takú, ktorá nebude mať období, takže nezabudni dať odber. A uvidíš, keď sa chceš o tej motorke dozvieť viac. Ale ak si netrpezlivý, jak ja, tak ti poviem hneď, že nemal som jednu chybu a tú motorku milujem. Takže to je asi odo mňa toľko a nech si vybral hocičo, prajem ti šťastné kilometre, krásnu sezonu a nech za teba hovorí tachometer. Čau.